Iste aj vy poznáte ľudí, ktorí nežijú len sami pre seba, ale svoj život dali do služby iným. Či sú to lekári, záchranári, hasiči, policajti, farári, rodičia a podobne. Verím, že takýchto ľudí je aj v našom okolí veľmi veľa. Niektorí idú až do takých extrémov, že už nežijú svoj vlastný život, ale celkom žijú životy iných ľudí, len aby im pomohli alebo ich zachránili. Tak ako všetko, aj pomoc má mať svoje hranice a ľudia, ktorí zabúdajú na seba a myslia iba na iných, sa tak počase unavia a ďalej nevládzu. Každý z nás potrebuje z času na čas pre seba, na oddych, regeneráciu. Preto treba nájsť rozumnú mieru na službu a oddych. Pán Ježiš to tiež tak robil. Bol čas, keď slúžil a bol čas, keď oddychoval. Ale všetko, čo robil, robil pre človeka, pre nás. Celý svoj život dal na oltár ľudstva, keď prišiel, aby spasil hriešnikov. Preto bol ochotný všetko podstúpiť, zvládnuť, pretrpieť, aby sme my mohli byť zachránení. Zároveň však to všetko robil aj preto, aby nám slúžil ako príklad. Pretože tak, ako on slúžil, máme slúžiť aj my. Tak, ako sa on obetoval, tak aj my sa máme obetovať. Tak, ako on kráčal v trápení, aj my máme v dôvere niesť svoj kríž. Tak, ako on neuhol ani o krok, tak aj my máme byť pevní vo svojom presvedčení. Tak, ako sa on skláňal k ľuďom bez rozdielu, tak aj my máme tu byť pre všetkých bez ohľadu na sympatie. Tak, ako Ježiš vyučoval, aj my máme viesť iných k nemu. Tak, ako on žil pravdou, tak na základe tejto pravdy máme žiť aj my. Zároveň však nezabúdajme, že aby sme tu mohli byť pre iných, musíme niekde načerpať silu. A preto myslíme na modlitbu, čítanie písma. Neflákajme návštevu chrámu a zdieľanie sa v spoločenstve kresťanov. Nájdime si čas na priateľov či prírodu. Doprajme si oddych pri knihe a káve. Áno, aby sme my mohli byť pomáhajúci, musíme si nechať pomôcť. A Pán Ježiš nám pomôcť chce. Svojou prítomnosťou, požehnaním a láskou. Dovoľme mu to. Amen.